Mail time, poďme na to. Zdravíčko všetci, moje meno je Selassie a vítam vás pri ďalšom pokračovaní z našej série Mail time. Dámy a páni, toto bude vlastne prvý tohtoročný Mail time. Máme tu nejaké balíky, niektoré sú z tohto roka, niektoré sú ešte z minulého roka. Poďme sa pozrieť, čo za krásne veci ste mi naposielali. Ak niekto z vás mi chce niečo vyrobiť, namalovať, nakresliť, napísať, zhrabnúť bordel zo šuflíka, dať ho do krabice a poslať mi ho, môžete tak urobiť na tejto adrese, alebo na adrese, ktorá je dole v popisku videa. Poďme na to, len to tu musím odpratať. Nie, srandujem, nebudem to hádzať na zem, pekne to tam poukladám. Dneska tu nemám nožík, lebo som ho nevedel nájsť, ale mám tu tento krásny batmanovský otvárač na pivka. Nemám tu pivko, ale mám tu kopec dopisov. Poďme na to, poďme na prvý. Tu otvoriť. Počkať, to čo je? Keby to neboli papiere, vyzeralo by to všeliako. Tuto ešte niečo je, tu je nejaký nádor. Pán doktor, skalpel, odsávanie vzduchu, preboha, strácame ho. Pán doktor, strácame ho. Ahoj sámko, dostal som nádor plný peňazí. Každý by chcel taký nádor. Ďakujem ti pekne za asi tak približne 30 centov v drobáku. Otvoríme tento obrovský pek. Počúvaj ma. Moje logo, samozrejme, ako vždycky, to už je tradícia. Ja už ich fakt nemám kam dávať, tie moje logá. Ahoj Selassie, som tvoja faninka, mám ťa veľmi rada, si super youtuber, neviem prečo ti fanúškovia posielajú pričovín a k***tiny. Ježišmaria, to je p***oviny a k***o... Ale no tak, kiki, takýto jazyk tu na tomto kanáli neprovozujeme, áno. Ďakujem veľmi pekne za krásny dopis, neviem prečo mi fanúškovia posielajú... Ďalší balík, veľmi elegantne zabalená krabica. Čo tu máme? 3, 4, hop! No pozrime sa, fanúšikovská klasika. Toto je moje logo bez dreadov, ktoré vyzerá ako samo. YouTube logo, logo Bentley. A toto bude čo, dámy a páni? GTA 5 na Xbox 360! Naozaj to tu je, ale máme malý problém. My v štúdiu nemáme Xbox 360, takže by som mohol o túto GTA 5 spraviť súťaž. Kto napíše do komentáru príbeh o pupkatom Robinovi a bude mať najväčší počet lajkov, podpíšeme mu túto GTA 5 a pošleme mu ju. Toto je krásne vianočný zabalený balík, kde je veľkým napísané, že pozor, tak si naozaj dám pozor. Nejaké tričko, vianočný cukrík, ktorý už nehodlám jesť, pretože Vianoce boli pred 1000 rokmi. Pozor, toto patrí iba najlepšiemu youtuberovi na svete. Slan si môj najlepší youtuber na svete, pozerám ťa strašne dlho, volám sa Mario, pozdrav môjho brata Matiasa, čau Matias. Ďakujem ti, že si začal s YouTubeom, lebo by som nemal koho pozerať. Dúfam, že sa ti moje vyrobené tričko bude páčiť a možno naň naberieš inšpiráciu na tvoje nové tričko. No poď, Robko, ukáž nové tričko. To je presne moja veľkosť, ďakujem ti. Pozrite sa, aké krásne vyrobené tričko, moje logo, nápis Selassie, to je akurát kapo. Vojto, díky moc za super tričko. Ďakujem, tričko skladám a keď jedného dňa budem mať dcérku, tak jej to dám na 8. narodeniny. Trnavské fure? Čo? Drevený nožík a drevenú vidličku, rapkáčik. Ahoj Slážo, rozhodol som sa ti poslať. Drevený príbor, rapkáč, magnetku z Krakova, kávové cukríky. Dúfam, že tie veci nezahodíš. Neviem, čo si o mne myslíte, ale ja väčšinu vecí, ktoré sú naozaj pekné a použiteľné, odkladám tu do štúdia. Robo. Každopádne, tento rapkáčik nikdy nesmie Evžen uvidieť. Ako náhle ho chytí do ruky, bude zle. Ale dám si trnavské fure. Aha! O! Sú v pohode. Tento balíček vyzerá, že je z Čech. Na krabici je napísané, že nehádzať. A keď som bol na pošte, tak typkyňa čo urobila s balíkom? Pohode, Slovenská pošta, díky moc.
Toto je pre Dušana, takže to odovzdám Dušanovi so svojím holubom. Tak, kamoško, akože počúvaj. Počúvaj, niekto ma chcel práve zabiť cukríkom. Tieto okuliare hodnotím ako 10 z 10, pretože nič cez ne nevidím. Ale to vôbec nevadí, hlavne, že je na nich napísané Selassie. Ahoj Slážo, si môj najobľúbenejší youtuber, najviac ma baví FanFan a Mailtime. Zdravím Damiana a Vaperty. Počúvaj, týpek spravil porovnanie Selassie Evgen Duclock Exploited. A sú tu, že pozretia, počet videí a počet odberateľov. Zo všetkých ľudí mám najviac videí. 1142 videí. Mal by som niečo robiť so svojím životom. Tu sa nachádza určite nejaká hra. Terapia. Hashtag robíme art. Počkaj, to je nejaká rapová skupina, more. Selassie mu venuje skupina Terapia. Dostal som aj nejaké nálepočky a magnetku. Robík. Ale to je pekné celkom. More, to si vypočujem. Díky moc, chlapci z Terapie. Určite si to vypočujem, keď bude na to čas, a vy ľudia, choďte si vypočuť týchto mladých, nádejných chlapcov. Pokračujeme na tento obrovský palík. Čo tu máme? Počka, toľko krezieb, to nesranduj. Joj, pekný deň prajem, strašilko. Tento balík je pre Uja Paťa, ja som si to nevšimol, takže pardon, že som ho otvoril, hej, kľud, áno, ukľudíme sa. Ďalší balík z Česka. Reproduktor, jedno pšání, flash disk, aha. Pety, to je buere. Inak ja by som bol strašne rád, keby tam boli takéto keksíky. Pozrite sa, vianočné darčeky. Posílám ti pozdravy z Moravy. Přeji ti príjemne prožitý Vánoc a hodne štiesti v novém roce 2019. Áno, budem potrebovať hodne štiesti v 2019, lebo zatiaľ tento január je extrémne na hovno. Aha, je tu darček pre mňa a darček pre Evžena. Takže toto je pre mňa a toto je pre Evžena. Je tu v štúdiu, takže ho zavolám, nech si ho ide otvoriť. Čo je toto? Bang! Pozrite sa, normálne vymaluj si dva, vymalovávanka mňa, to je fotka z New Yorku, ďakujem veľmi pekne. A tuto som ja a 1 350 000 sérií, ktoré som robil a nikdy v živote nedokončil. Čo tu také je? Evžen! Massive Legend here! Robík, tu máš darček, poď si ho otvoriť. Počkaj, opatrne. Wow, LMAX Junior! čo to je? Fúj, tak to... Počkaj, to čo je? Dostal si pero a otvor tento balíček. Čo je v krabičke? USBčko! Evžen, Mercedes-Benz, reklamný predmet USBčko. Tak, ty si vždy chcel USBčko, tak konečne máš takéto pekné, elegantné USBčko od Mercedesu. Ja som dostal tiež nejaký darček, stavím sa s tebou, že tiež to bude reklamný predmet od Mercedes-Benz. Chceš to vidieť? Pozri sa! To je normálne reproduktor Mercedes-Benz Financial! Ďakujem za pero a za USB. Si ho berem, čau. Daj mi ho! Daj mi repráči, chcel som si pustiť nejaký világoš. Ďakujeme veľmi pekne, pravdepodobne pracuješ v Mercedese, alebo tvoja mamka, alebo tatko, alebo niekto z tvojej rodiny. Hruška CZ. Díky moc za tieto krásne dárečky. Blížime sa k posledným dvom balíkom. Tento je tiež zabalený pekne vianočné. Wow! Normálne krásna vianočná krabica. Rozviažem čarovnú mašľu a otvorím čarovný balík. 3 eurá, ktoré idú do kasy. Ahoj Selassie, posielam ti autíčko z mojej zbierky a drievko menom Selassie. Autíčko z tvojej zbierky, pekné Porsche, ďakujem. Uvidíme, ako jazdí Porsche. Pff, Robík 25, nesranduj. Drievko menom Selassie. To je krásne. Horálku, strawberry milka a Kinder Mikuláš. Ďakujem. Uvidíme, čo sa bude skrývať v Mikulášovi. Ó, to je cute, pozrite sa. Dostal som pingvína na sánkach. Joj, kam si ušiel pingvín? Ale Kinder čokoládu mám rád. Ešte je dobrá. Dostal som exteriérovú lampu, dámy a páni. Aj, tak tuto ho máme mŕte. Raz, dva, tri, štyri,
a všetko vyzerá, že je to drevené. Ahoj Selassie, poslal som ti vyrezané tvoje logo a pár iných vecí. Dúfam, že sa ti budú páčiť. OK, wow. Dobre, dobre, toto je extrém. Drevený YouTube play button, robený ručne. Toto je veľmi krásne. Oho, pozrite sa, normálne dlátom vyrezané moje logo a ešte aj zafarbené do dreva. Toto je tiež veľmi krásne. Volkswagen logo a takúto pušku. Vzdajte sa, toto je prepad mímov. Dajte mi všetky mímy, ktoré máte. OK, PUBG Air, wow, toto je krásne, toto je veľký extrém. PUBG Airdrop, toto ide hneď na poličku za môj hlavný set. A dámy a páni, to bude všetko na dnešný Mail Time. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali. Ďakujem za všetky tieto krásne veci, ktoré ste mi poslali, za všetky prešlé sladkosti, za všetky staré horálky, za všetky staré cukríky, za všetky drevené handmade veci, za Selassie drievko a za peniaze na Bentley. Ešte raz, ak by ste chceli niečo poslať do Mailtimeu, tu je adresa, alebo dole v popise videa. Nezabudnite ma odoberať, hoďte follow na môj Instagram a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Lajkujte, komentujte, odoberajte a posielajte do Mailtimeu vaše výtvory. Big up! Boo.